To je fantastické. Ale slúži to ako čo? Svetlo? Nie, to máš takto objekty, môžeš sa položiť možno na stôl, ale na stôl by sa to dalo dať. Ja som si, že to bude na stôl niekedy inak. Lebo to by bolo svet, to by bolo slušný správa. Podľa by to malo byť na stene, lebo takto je to proste, to chápu, že prečo je to Do domu by som si to nepoložil na stôl. A miesto srdce by to bolo to. Je to pripomína svetlo. Akože svetlo, akože to je svetlo kvázi, ale veď akože mne to pripomína akože umelecké svetlo. Ja to normálne dávam dala nástup krásne svetlo, čiže vieš, keď je krásne úste, keď si to ústre. Pamätáš si ma? Gabriel. Zase nás točíš. Vy ste bez a top a všetko. Čo sme? Bez a top. Áno, asi hej.